Televízia Markíza uvádza americký film Vtáci. V hlavných úlohách v slovenskom znení Michal Gučík, Zdena Studenková, Božidara Turzonovová, Petra Bošanská. Ďalej hrajú v slovenskom znení Peter Marcin, Ľudmila Svanová, Mária Kráľovičová, Štefan Koška, Emília Došeková, Vladimír Bartoň, Anna Javorková a ďalší. Kamera. Slovenské znenie pre televíziu Markíza pripravilo štúdio Roko. Zvukový majster inžinier Peter Granec, produkcia Anna Kuzmová, asistentka réžie Zlatica Ergangová, preklad a dialógy Jana Prokázková, odborná spolupráca doktor Alexander Pirinda, redaktorka Zoja Rajčoková, réžia slovenského znenia Štefánia Gorduličová. Scenár, réžia.